Tretia etapa 69. ročníka pretekov okolo Slovenska odštartuje v piatok, 19. septembra o 10. z historického Kežmarku. Hoci sa tu naše preteky objavili už viackrát, etapa tu ešte nikdy nezačínala. Peloton následne absolvuje najdlhšiu skúšku tohto ročníka, 191,7 km až do Banskej Bystrice. Dlhšiu cestu z Kežmarku do srdca Slovenska by ste hľadali len ťažko. Na trase cyklistov preverí 5 horských prémií: Popová, Chorepa, Sedlo Prašivá, Raticov vrch a Mičinský vrch a 3 rýchlostné prémie v Hnušti, Očovej a Detvianskej hute, rodisku uradujúceho majstra Slovenska Lukáša Kubiša. Profil etapy s náročnými stúpaniami aj dlhými úsekmi na rozdelenie pelotónu môže výrazne zamiešať celkovým poradím. Pre fanúšikov bude pripravený program už od rána v Kežmarku, kde nebude chýbať reklamná kolóna partnerov a umelecké vystúpenia. V cieľovej Banskej Bystrici sa pôjde mestský okruh s viacerými prejazdmi. Atmosféru dotvoria sprievodné podujatia a hudobný program. Príchod prvých pretekárov do cieľa sa očakáva približne o 14:45, keď spoznáme víťaza tretej etapy. Všetko o pretekoch nájdete na sociálnych sieťach okolo Slovenska a taktiež na webovej stránke www.okoloslovenska.com.